Poviem vám teraz o cenách, ako to vlastne je, keď si budete želať Sortimo, alebo keď budete chcieť platiť nie jednu cenu naraz, ale budete chcieť mesačný, povedzme, prenájom. Základná cena 38 800 eur, bez DPH, stále upozorňujem. Táto farba biela je bez príplatku. K dispozícii máme 10-palcový TFT digitálny prístrojový panel za 417 eur a ľavé posuvné dvere 250 eur. Cena vozidla 39 467, čo je podstatné, aktuálny bonus takmer 6 000 eur, 5921 eur. Cena vozidla spolu po uplatnení bonusu je teda 33 546 eur. To je ovšem bez systému Sortimo. Systém Sortimo pridá cenu vo výsledku 37 221 bez DPH je vozidlo, ktoré je pred nami. Ak nechcete platiť naraz jednu sumu, tak máme operatívny leasing, to znamená Nissan Townstar EV Van 45 kW bez Sortimo je za 579 eur bez DPH, so systémom Sortimo za 669 eur bez DPH. To platí vtedy, keď si to objednáte na 48 mesiacov s ročným nájazdom 20 000 km. Osobne si myslím, že takáto cena je celkom dobrá pre vozidlo takto vybavené pre človeka, ktorý potrebuje napríklad takúto dielňu.